Včera doručila do Národnej rady skupina poslancov zo všetkých štyroch koaličných strán návrh novely zákona o hospodárskej mobilizácii, ktorý umožní ukončiť núdzový stav bez toho, aby sa to negatívne dotklo opatrení hospodárskej mobilizácie, ktoré sú potrebné pre boj s pandémiou. Dnes ráno vláda schválila návrh na skrátené legislatívne konanie o tomto návrhu zákona, čiže je predpoklad, že ešte na tejto schôdzi bude zaradený tento bod a bude sa o ňom rokovať a mohol by byť schválený možno už tento týždeň. Medzi dôvodmi, pre ktoré sa predlžoval núdzový stav, boli uvádzané najčastejšie zákaz vychádzania, zákaz zhromažďovania a opatrenia hospodárskej mobilizácie, ktoré sú podľa súčasného znenia zákona naviazané na núdzový stav. Ide o opatrenia ako pracovná povinnosť, organizácia výroby a služieb, reprofilizácia lôžok v nemocniciach, použitie štátnych hmotných rezerv, núdzové zásobovanie a podobne. Ideou tohto nášho návrhu je, že sa opatrenia hospodárskej mobilizácie, ktoré dnes sú naviazané na núdzový stav, budú môcť realizovať aj počas mimoriadnej situácie. Mimoriadna situácia je vyhlásená podľa zákona o civilnej ochrane, je vyhlásená od marca minulého roku a nepretržite trvá celý čas. Núdzový stav sme tu mali, potom sme ho tu nejaký čas nemali, teraz ho tu máme a je predpoklad, že v priebehu pár dní núdzový stav skončí. A ak schválime túto novelu zákona, tak opatrenia hospodárskej mobilizácie budú naviazané aj na mimoriadnu situáciu a bude ich možné nariadovať aj počas mimoriadnej situácie. Oproti tým pôvodným úvahám je tam jedna zmena medzi tými opatreniami hospodárskej mobilizácie, ktoré bude možné robiť aj počas mimoriadnej situácie. Nebude pracovná povinnosť. Po diskusiách, ktoré sa týkali aj praktických, aj ústavnoprávnych aspektov možnosti nariadovať pracovnú povinnosť počas mimoriadnej situácie a najmä po vyjadrení pána ministra zdravotníctva Lengvarského, že nie je potrebné, aby bola zachovaná pracovná povinnosť. Toto opatrenie nie je medzi tými, ktoré prenášame, aby ich bolo možné realizovať aj počas mimoriadnej situácie. Návrh zákona, ako som spomenul, predkladajú poslanci zo všetkých štyroch koaličných strán. Pripravili sme ho v spolupráci teraz s právničkou Slávkou Henčekovou, ktorá je asistentkou Jána Benčíka, ktorá zanalyzovala ten právny stav a teda upozornila na to, že pomerne jednoduchou malou novelou zákona o hospodárskej mobilizácii môžeme vytvoriť predpoklady pre to, aby netrval ďalej núdzový stav. A ak sa s našim návrhom parlament stotožní, tak už v priebehu pár dní tu nebudeme mať núdzový stav a nebudeme mať obmedzenia, ktoré z neho vyplývajú, ako je zákaz vychádzania, zákaz zhromažďovania a vlastne ani pracovnú povinnosť. Ďakujem. V súčasnosti platný núdzový stav predstavuje výrazný zásah do základných práv a slobôd občanov a dochádza k ohrozeniu základného ľudského práva na život, ale bol nevyhnutný, kým sme neprišli s iným riešením. Takto bude možné aj v budúcnosti realizovať opatrenia hospodárskej mobilizácie aj mimo núdzového stavu a nebude preto nutné len kvôli ním vyhlasovanie núdzového stavu. Núdzový stav je dočasné opatrenie a mali by sme sa takto k nemu aj stavať. Doplním teraz dve konkrétne úpravy, ktoré sa týkajú mojej špecializácie, teda zdravotníctva. Tento pandemický čas je nápor najmä na zdravotníkov. Ich odmenovanie počas núdzového stavu ide momentálne za súčasného núdzového stavu ide momentálne zo štátneho rozpočtu a nie z rozpočtu ministerstva zdravotníctva, čo v preklade znamená, že napríklad momky alebo odmeny za nadčasy alebo tie odmeny pre zdravotníkov v prvej línii
že sú platené mimo rozpočtu zdravotníctva, aby v tom rozpočte zdravotníctva nechýbali napríklad pre onkologických pacientov, pre deti chore a tak ďalej. Čiže peniaze určené na zdravotnú starostlivosť zostávajú v zdravotníckom rozpočte. Toto je jeden z najdôležitejších argumentov, prečo aj v minulosti, kým nebolo iné riešenie, SAS hlasovala za núdzový stav, pretože tí, ktorí hlasovali proti nemu, v podstate by spôsobili, keby vtedy núdzový stav prestal platiť, že zdravotníci by nemohli dostávať odmeny. Všetky testovania, očkovania a tak ďalej by jednoducho boli platené z peňazí na zdravotníctvo, teda určených na liečbu ľudí. Preto, kým nebolo iné riešenie, SAS podporovala núdzový stav, ale dlhodobo sme volali po zmene a teda po takých opatreniach, aké sme predložili. Po prijatí tohto nášho návrhu, tak bude môcť vlastne ostať to financovanie tak, ako je nastavené teraz, aj keď prestane platiť núdzový stav. Po druhé, novela zákona o hospodárskej mobilizácii myslí aj na reprofilizáciu lôžok, ktoré spomínal Ondrej Dostal. Bude teda možné naďalej, aby ministerstvo zdravotníctva v okresoch, ktoré sa stanú napríklad ohniskami, aby zasiahlo do štruktúry lôžok a určilo, ktoré napríklad lôžka v tejto situácii budú covidové, a to aj v neštátnych nemocniciach. Toto bola ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorú núdzový stav umožňoval, že aj do krajskej alebo súkromnej nemocnice, do jej riadenia mohlo zasiahnuť ministerstvo zdravotníctva a riadiť tak vlastne celonárodne tie veľmi potrebné covidové lôžka. Vieme, že keď ich nemáme dostatok, tak jednoducho pacient sa nedostane na lôžko a môže byť naozaj ohrozený na živote. Takže toto bolo veľmi dôležité a teda v našom návrhu to zostáva. Rada by som dodala, že SAS je v tejto vláde naozaj konštruktívnou silou. Sme tí, ktorí neustále predkladajú nové riešenia. Už v lete sme žiadali trasovanie kontaktov, dôslednú ochranu hraníc. Neskôr sme urýchlene spracovali a predložili semafor zdravia ako prvý. Opakovane sme na vládu pripravili odškodňovací zákon. Táto novela o hospodárskej mobilizácii je tiež náš príspevok k tomu, aby sme umožnili to funkčné a nevyhnutné z núdzového stavu, a to bez obmedzenia slobody občanov. Na záver mi dovolte ešte jednu veľmi dôležitú vec. Dnes je Medzinárodný deň sestier. Nielen v tento deň by sme nemali zabúdať na ich neúnavnú a veľmi užitočnú prácu. A ja sa chcem teda v mene SAS aj kolegov z koalície za túto prácu poďakovať.